Keď sa dnes bavím s majiteľmi firiem o umelej inteligencii, skoro vždy príde tá istá veta. Však hej, používam ChatGPT, je to fajn, ale čo viac sa s tým dá? A to je úplne správna a legitímna otázka, pretože ChatGPT je len zlomok percenta toho, ako sa s AI dá pracovať. Táto technológia priniesla 3 vlny ovplyvňujúce biznis a presne tie 3 veci vám dnes ukážem. Volám sa Gregor, som certifikovaný AI konzultant a majiteľ Fate AI, kde sa zaoberáme implementáciou umelej inteligencie do firiem. V tomto videu si prejdeme 3 hlavné vlny toho, čo umelá inteligencia priniesla do sveta firiem. Prvou je výrazné zrýchlenie a zlacnenie budovania softveru. Druhá sú úplne nové možnosti IT riešení na mieru. A treťou je vlastne nový spôsob podnikania ako taký. Ku každej vlne vám dám aj konkrétne príklady, aby ste si vedeli predstaviť, čo to znamená práve pre vašu firmu. Berte to ako mapu, vďaka ktorej uvidíte celý obraz. Poďme najprv k tomu, prečo sa na to oplatí pozrieť takto zhora. Okolo umelej inteligencie je dnes obrovské množstvo hluku. Každý deň vychádzajú nové nástroje, nové modely, nové sľuby a majiteľ firmy v tom má prirodzene chaos. Lebo z každej strany počujete niečo iné. Niekto mu hovorí o automatizáciách, iný o AI agentoch, ďalší o tom, že AI zmení všetko, lenže keď sa cez ten hluk prehryziete, zistíte, že v podstate takmer všetko, čo táto technológia firmám dáva, sa dá zaradiť do týchto 3 veľkých kategórií. A keď tieto 3 kategórie raz uvidíte, zrazu budete vedieť zaradiť všetko, čo sa k vám dostane. Tak poďme na ne. Prvá veľká vlna znie takto. Budovanie softveru sa stalo dostupným pre všetkých. Ešte pred pár rokmi platilo, že keď ste chceli pre firmu akýkoľvek softver, potrebovali ste programátorov, veľký rozpočet a veľa mesiacov času. Vývoj softveru bol luxus, ktorý si mohli dovoliť veľké firmy. A toto sa zásadne zmenilo. Umelá inteligencia totiž dokáže programovať. Vie písať kód. Dnes existujú nástroje, kde stačí bežnou rečou opísať, čo chcete a AI vám ten software postaví. Hovorí sa tomu aj vibe coding, čiže programovanie rozprávaním, respektíve zadávaním pokynov. A popri tom majú profesionálni programátori k dispozícii rôznych AI asistentov a AI agentov, ktorých za nich píšu veľkú časť kódu, testujú a hľadajú chyby. Výsledok? To, čo kedysi trvalo mesiace, sa dnes dá postaviť za dni až týždne a za zlomok pôvodnej ceny. A čo to znamená pre vás ako majiteľov? 2 zásadné veci. Poprvé, softvér na mieru už nie je len pre korporácie. Aj menšia firma si dnes môže dovoliť vlastný interný nástroj, vlastný portál pre zákazníkov alebo vlastnú aplikáciu presne podľa svojich procesov. A po druhé, mení sa aj rozmýšľanie o softveri, ktorý si kupujete. Veľa firiem dnes platí mesačné predplatné za 5-6 rôznych aplikácií, z ktorých každú využívajú na desatinu. A pritom sa čoraz častejšie oplatí položiť si otázku, či by nebolo lepšie nechať si postaviť jeden vlastný nástroj presne na mieru, ktorý robí presne to, čo firma potrebuje. Ešte nedávno bola táto otázka nezmysel. Dnes je úplne legitímna. Dávam príklad zo života. Predstavte si firmu, kde obchodník každý pondelok ručne zlepuje report z 3 rôznych systémov a trvá mu to pol dňa. Kedysi by riešenie znamenalo objednať si softwarový projekt za desiatky tisíc eur. Dnes sa taká vec dá postaviť ako malý interný nástroj v priebehu pár dní. A presne takéto malé veci, ktoré šetria hodiny týždenne, sa zrazu oplatia riešiť. Druhá veľká vlna alebo kategória sú úplne nové typy IT riešení, ktoré pred touto technológiou vôbec neexistovali. Takzvané AI riešenia na mieru. Doteraz software fungoval tak, že vedel len to, čo niekto naprogramoval. Bol to nástroj, do ktorého ste klikali a tak ďalej. Umelá inteligencia priniesla software, ktorý rozumie, uvažuje a koná. A z toho vznikla celá nová rodina riešení na mieru. Patria sem inteligentné automatizácie, ktoré zvládnu aj prácu s neštrukturovanými dátami. Napríklad príde vám faktúra ako PDF v prílohe mailu, systém si z nej sám vytiahne údaje a zapíše ich do účtovníctva.
Kedy si to musel prepisovať človek, lebo každá faktúra vyzerá inak. Dnes to zvládne AI. Patria sem AI asistenti a kopiloti, čiže pomocníci pre vašich ľudí. Asistent, ktorý zamestnancovi zosumarizuje napríklad poradu, nájde správny dokument alebo pripraví návrh odpovede na e-mail. Patria sem chatboti novej generácie, ktoré už nie sú tie otravné okienka, čo vedia odpovedať na 3 naučené otázky. Dnešný chatbot pozná vaše produkty, vašu dokumentáciu a vie so zákazníkom viesť skutočný rozhovor. A patria sem AI agenti, čiže digitálni pracovníci, ktorí dostanú cieľ a samostatne konajú, aby to splnili. O agentoch mám samostatné video, ktoré nájdete v popise videa, lebo to je téma sama o sebe. A teraz to najdôležitejšie. Čo tieto riešenia spája? Všetky sú postavené na vašich dátach, vašich procesoch a vašich pravidlách. To je ten zásadný rozdiel oproti krabicovému softvéru, ktorý si kúpi hocikto, vrátane vašej konkurencie. Riešenie na mieru premieňa na výhodu presne to, čo máte len vy, teda vaše skúsenosti, vaše dáta a vaše know-how. Krabicový softvér má každý. Vaše dáta a procesy máte len vy. No a tretia vlna je najväčšia, pretože sa týka fungovania celej firmy a nie už jednotlivých nástrojov. Hovorí sa tomu AI operačný systém. Prvé 2 kategórie sa dajú predstaviť ako jednotlivé tehly. Rýchlo postavený softvér je tehla, automatizácia je tehla, agent je tehla, lenže z tehál sa dom nepostaví sám. Potrebujete aj architektúru, ktorá ich pospája do jedného celku. A presne to je AI operačný systém. Je to vrstva inteligencie, ktorá vlastne sedí nad celou vašou firmou, spája vaše dáta, komunikáciu, nástroje aj všetky tie jednotlivé riešenia na jedno miesto. A vy vďaka nej riadite firmu z jedného bodu. V praxi to znamená napríklad toto. Každá porada sa zaznamená a systém z nej vyťahne úlohy. Vaše čísla vidíte na jednom mieste v reálnom čase a viete sa ich pýtať bežnou rečou. Jednotlivé automatizácie a agenti medzi sebou komunikujú a odovzdávajú si prácu a informácie. A vy ako majiteľ dostávate usmernenia postavené na dátach vašej firmy a nie všeobecné rady z internetu. Tu je dôležité pochopiť jedno. Prvé 2 vlny, kategórie, odpovedajú na otázku, čo si môžem nechať postaviť. Táto tretia odpoveda na otázku, ako môže moja firma reálne fungovať. Je to rozdiel medzi tým, či si kúpite lepšie náradie, alebo či zmeníte celý spôsob, akým staviate. A moje presvedčenie je, že tak ako je dnes štandard mať webovú stránku a firemný softvér, o pár rokov bude štandardom aj AI operačný systém. Celý tento koncept rozoberám bližšie v samostatnom videu, ktoré nájdete takisto v popise videa. Poďme si to zhrnúť. Umelá inteligencia priniesla firmám 3 veľké vlny. Poprvé, budovanie softvéru je zrazu rýchle, lacné a dostupné aj pre menšie firmy. Po druhé, vznikli úplne nové typy AI riešení na mieru, od inteligentných automatizácií cez asistentov, chatbotov až po agentov. A po tretie, vznikol nový spôsob podnikania, kde celá firma beží na vlastne vrstve inteligencie. A keď sa na budúce budete s niekým baviť o AI, skúste si v hlave zaradiť, o ktorej z týchto 3 kategórií je reč. Uvidíte, že ten chaos okolo AI sa vám zrazu krásne uprace. Toto je smer, ktorým sa firmy posúvajú už teraz. A my na tom u nás pracujeme každý deň aj pre našich klientov. Ak vás táto téma zaujala, mám pre vás 2 veci. Poprvé, v popise videa nájdete odkaz na náš newsletter. Je úplne zadarmo a pravidelne v ňom majiteľom firiem posielame konkrétne a použiteľné veci zo sveta umelej inteligencie, tak sa určite prihláste. A po druhé, ak už teraz rozmýšľate, ktorá z týchto 3 kategórií dáva najväčší zmysel pre vašu firmu a chceli by ste pritom našu pomoc, ozvite sa nám cez našu webovú stránku. Odkaz na ňu nájdete takisto v popise. Ja vám ďakujem za váš čas a teším sa na vás pri ďalšom videu.